Danuše Šafránková v najobľúbenejšej rozprávke. Ja myslel, že to má byť ples a ono to vypadá spíš na štvanici. Bez ktorej by Vianoce... To sú svaté pys. ...neboli Vianocami. Smiň prosiť? Tri oriešky pre Popolušku. Na štedrý večer o 19:00 na Jojke. Nezabudli ste na niečo? Vianočné dobroty na váš stôl a ničím nerušené Vianoce bez reklamy vám opäť prinesie Kaufland.